Aký dom spravím? Povedz mi. Taký, aby držal pokope. No ty vole, dobre. Si vám poviem, jak radšej všetko drží pokope okrem piesku. Pravila. Aha. To, čo sa stalo? Ma vyhodil mimo mapu? Hlavně dojet s tím autem, Eli. Je! Au! Ja som Ty si to nechcela. rozbila! Kurva! Pičo, uhni. Do prdele, já jsem to Jimmy! Ho držím. Kdo mě přejel? Kdo mě přejel? Ježíš! Co děláš? Já jsem o tobě rozbila diamant, ty jsi tam tak jak debil stál přímo na nejlepším místě. On se dostal do našeho vanu. Pomoc! To fuj. No to je v kundě, ty vole. Hlavně se nezabíjí o tu. Co to bylo? Já! Kurva! 3 minus 3 tisíce. Neber mi to. Healuj ma, ja som ti dala životy. To dík, dobre. Stačí. Ne, mě to sebralo všechny. HPčka. Zavři zoba. Čo? Nechoď ke mně. Haló? Jak mluvíš, ty máš... Jak mluvíš? Nechoď ke mně! Pomoc! Počkej, stůj! Negrcaj na mňa! Nemluvte! Ja si ma... Tak to ma zabije. Pre Boha! Čo to je za skrnenu? Ja som zabila milého Džema. Ty jsi zabila Jema? Áno! A jak jsi ho zabila? Grcaním, ja som ogrcala, no to som reálne. Proč jsou tady 2 chcíplotiny? O kurva. Aha, máme diamantík. Už ho nemáme. Co máš, Elo? A neviem, čo mám. Jsem koupil ten trojty, já mám totiž chápko. Čo ti jebe? Čo ti dám? To čo Chat. bolo? Chat? Počkaj, keď príde mraz. 2 diamanty. Nie. To som povedal, že mám zachrániť ten internet. Aha. Predbehol som ťa. Terka, prečo blikáte? Môžeš? No jaká smola však, že mám väčšie auto. Poď sem. No potlač ma. Ešte ma potlač. Vyjdi vonka a stop. Nedá sa ti otočiť? Nie. Ja rada cúvam. Ja lenže máme 3 minúty. Pohoda, ja viem, čo robím. 2 minúty. Stále sú to 3 minúty, hej, neser ma. 2 minúty. 3, 2. Eli TikTok. Jaký TikTok? Ja nepoužívam TikTok. No ty to zoberieš elektrikou. Už tu. Eli, minúta, poďme, máme 500 metrov na 300 Kámo, metrov. veď sme hneď tu. Čo Ani ma stresuješ? neser. Veď sme Poďme. tu. Co to nechci robiť, lebo poďme! Dupni na ten plyn! Aha, to je to nesú niečo. Eli, veď môžeš prejsť cez ten odpad tam, čo robíš? Kámo, my ak to nestihneme, ja ťa nakopem do ryti. Kámo, ja viem, čo robím, hej? Nechaj to šoferovi. Nechaj šoferovi tú ruku. Do piči. Minúta, Eli, minúta, poďme. Robíš takto? Nesúva! Takto sem. Už to zaparkuj do tej garáže.
Ale ja viem, čo robím, ja som špeciálny odborník na tieto veci. Ja ťa už nenechám šoférovať. Necháš? Ja viem, čo necháš, ja ti to hovorím. Mám nájsť oči. V moči, haha. Niekde zvonil telefón, ale neviem už kde. Hashtag mám v piči. Máš v piči, keď ťa niekto jebe? No mám. Ale doslova. Si v piči, keď niekoho jebeš. No, ale to mi už neodpovie. A mňa to nie buzerovať, že ja mu neodpovedám na polovicu veci. Aha, Nie som, lebo neviem. No a čo? mám Tak ja som dosť. ti odpovedal na jedno, ty mi neodpovedáš na 50%. Na 50% z 10 je 5. To čo sa mi stalo s internetom? To sa dojebalo Čo sa ti trošku. stalo s internetom? No málo. To čo si spravila? A dopiť! Ajajaj, mama to! Krč. To nie je real. Pozeraj, teba majú totálne urytí. A mňa tam tybegujú tie ploši. 4 si tam leštia nado mnou kar. Oni si myslia, že to je funny. To by to tak nemalo byť. Do p***! Idem po páčku. Moja obľúbená časť. Otvor ma! Erika? Erika? Erika, ty si jej nechala umrieť. To nebolo od teba vôbec dvere. Presne tak. Hamba ti, Aniteja 15. To isté? Vážne sme mali sem? Pílu, Erika, máš pílu? Tam bola píla, zobrala si tú pílu. Ne, ja chcem, aby išla s nami aj Eli. Aj, Máte za to. Počkaj, ja ne... Prečo mám? Ja mám zlé hru, no nevadí, dúfam, že no mne vybieha myška z monitoru. bežím na blbú stranu. Ježi, ja bežím teraz za zlú stranu. Špatná strana. Mám taký pocit. Prečo nepadne smajlík? To tam nemá byť! To tam nemá byť! To tam nemalo byť! Ja som ojebala systémom zás! Že deň 1, podporka hore, katakomby, všetko pozeráme. Tu niekto sa dosral, tu sú schody. Hore je kruh, potom... Moja postava odmieta zomrať. Neuvidím. To piči aj s telefonátmi, kurva. Mi Lester volal, nech je dorití. Otoď sa, poď sem. Kurva, Čakaj, počul čakaj. si to? Hello. Otoď sa. Pozri. Spravil som sa. Je tu. A ja som sa spravil. Až mi povieš, že to bolo rýchle jak robot, tak odchádzam. Hej. Vieš čo? Odišiel som, lebo si povedala, že to bolo rýchle jak robot. Píšem si. Excuse me. Hello. Ja počúvam ten zvuk. Si čo na halucinácia, alebo čo? Videl si svoju sestru Bledu? Ja som teraz dojebol. Dobre, tak... A ty si uvidela? No- Bože, to je spolupráca, kome! Či fľašu rozbí. Spýtaj sa, či má rada ne... Máš ťa spýtať, či máš rada. Áno. Ako nemám nič proti nim osobne. Tak to je ako vypni. Nic. Brkovica lepšia, ale neviem, či má asi prázdno. Brkovica, keď tam má 2 nové, tak vyhral. Zabijo! Zab ho.
Zabo! Neviem, kto tu bol, ja som tu teraz nechol. Všetky ty mŕtvoli! Je jeden jediný na šibe! Jakub, zapoj ty dve mozgové bunky do piče! Aspoň tie dve zapoj! Prosím! Využij ty dve mozgové bunky! No, že by... Kde si? Nás zober žltú. Neber tu. Nie. Do piče sú tu tri vyprcané pomaly mŕtvoli! To dáva. To je. Ani žltú nepotrebujeme! Ja máš idiota vrah, ktorý to rána do piče pôjde. Prosím, ukončte moje trápenie. Pol minúty je veľa. Hľadám ducha. Hľadám ducha. Lebo hľadám ducha. Hľadám ducha. Ojebali ma, nič tu není. Je to čisté ako moje trenky, čo si ráno dávam. To je ten kober... O môj bože. Imeč. Do piči, tak tá reka asi skončila. Nepačo, ako ty si hovoril, nie, jaký pekný koperec zrazu. Ja chcem tento koberec domov. Ale teraz si vyšla ty, teraz videli teba, to nebola moja vina. Bola. Už nehovorme o kobercoch. Prečo? Vidíte, sa im to nepáči. Nepte na to, chlapci. Tak ale... Čo na tom koberci zlého? Ja... A? Koberec. Koberces! No už neútočia. Žiadne koberce, teraz žiadne koberce. Koberec! Nie! Legenda sa opakuje, zachrániť sa kto môžete. Veď ma chytil pod stolom. A kto ma hodil do lepky rovno? Ja som čokoládu. Nechoď tým mostom, ten most tam není. Počkaj, ty si umrel? No nie. Neviem, len tak som sa šmykol z toho mostu. Do piči. My tam je ten most. Aha, není. Vážne, Laseno, vážne. Tak si čítaj aspoň papieriky. No nenormálny to ten chlapec. A teraz čo ja mám robiť asi? Počkaj, poď sem. Niečo ti chcem ešte ukázať. No, tam bude jumpster. Nie, niečo lepšie. A poď. Toto je niečo pre teba. Aha, dvaja. 2v1. Easy? Klačujem jak hovado. Nestíha. Bunny hop. Hlava diglom, bum. Dobre, druhý je na mide. Koľko máme? 24. Kúpime túto kokotinu jednu. Vyššie jednu kúpim, ja to jebem. A písala som ti, že to je zbytočné. Pýtala som ti, že to je zbytočné. Nič mi neprišlo. Hej. Nie, dočekaj. Palác! Ja toj. Čo robíte? Ahoj, Eli. Všetko je tak, ako má byť. Tak trošičku ona zajebala dvakrát nás, ja som potom ju nechtia vstúpila. A už sa nedá kúpiť. Super, Erika. Ale ona mi odpustila som parádny klip, ak to natáčala. Áno, natáčala som to. To by nebola som ja. Ja som vypadol! Co to bolo? Ja to je. Počuj, omlátilo ma o celý interiér a potom... Dobre, tak
potom ani. Sekáčik, ten internet sa ti zapáči. Ježiš! Tak som mŕtva. Ja sa poserem. Ale toto nemám. Co je? Veď teď nechodíš. Jak nechodím? Tam sa ja... Počkaj, ale je tam? Nestojíš na mieste, hýbeš sa, ale bez krokov. Či. Ja som to pokazil som to. No som blízko, cítim to. Je to blízko, to čo hľadám celý dny. Tebe sa pokazal mikrofón normálne skoro. Či 4 minúty, ticho už, prestaň. Aha, červený. Roblox. Ježiš. Ježiš, to čo sa tu deje? To čo sa tu deje? To čo je? Čo to je? Pomoc! Pomoc! To sa deje? Utekaj, ide za tebou. Daj nie za mnou. Roblox. Za tebou idú úplne všetci. Čo sa to prežívať? Au, moje uši. Pomôž moje uši. Tu sa nedá počúvať. Má postava z toho skape. To čo má s mikrofónom. Už to skončilo? Už to skončilo. Dobre, tam nemáš ísť. Čo robíš? To bola tá najviac goofy animácia, ktorú som videl. Ja viem. Keď mu dávala ten obraz, tak ho tam išla dobre, že mu nešla zožrať celú tvár a on aj tak ju chce. Ja nechápem. Že mu to možno aj páči, že sa ňu tak zaujíma. Komu to páči Akože možno. hovorí za seba? Ja som radšej ticho už. Je nebezpečné dať vlastný názor. Počkaj, vieš emotovať? Čím? Dvojkou, trojkou. Mne to nejde. Čo si skapal? Lebo som emotoval. Taký emot nemáš, čo? Taký emot nemáš. Dajte si lieky. Nie, lebo máme úlohu po 25%. Mám piči, zober skúsenej radu. Nie, minule som ti veril a zomrel som. Neveril si mi, ty si šiel do skrini, či si to šiel? Ja som už za teba povedal, skry sa, tak som si láhol a zrazu. Sa nedá ležať. No, keď ma už chytil pokrch, tak už som ležal potom. Opa. Nevadí, to sa nestalo. Terka, on ti zničil záhradu. Tak ty si mŕtvý už. Čau, cica. No. To sa vlastne tak sralo dlho, by tam stala tá mačka, ty prídeš a ty mi ho rozjebeš. Teda do teba už nikdy v živote nepozvem niekam, iba kde budeš mať člena, či jak sa to volá vec. Ty by si mal mať, ty kokos, návštevníka a nechytíš sa ničoho už. No tak super. No nemôžeš nič, pretože mi ničíš pozemok. Tak ale musíš mi hovoriť, kam chceš ísť, zaboček. Ježiši! Nie! To nebolo! Do mňa ne! To nemal byť na teba! Do mňa nie! Prečo si ho oslobodil? Aha. To... Čo sa stalo? On ma vyhodil mimo mapu? Neodpovedáš mi. Byť gangstrom to je paráda. A pozri hore. Tam hore pozri. Customatizacion. On ma pochytal. On rád chytá deti. Počkaj, hráš či nehráš? Či sa iba spektátor? Nie. Pozerám ťa. Ale potrebujem papať. Víš, že ma zajebe? Tak ja ti pustím hudbu. To mi pustí.
kam sa mi díva? Ty Braško, ty kam sa mi díváš? Au, čo ti jebe tu čujej? Ty kam sa mi díváš? No to nestrieľať. Ty chudák. Čo ďaš tam? No brat po mne čumel jeho. No ja občumoval. No máš pod skeletona. No super. Kurde mať. Videl som ducha. Je tam kráp. Ja krútim. Ide sem. Preč. Dobre. Tam je. Preč. Našiel som lifehack. Na čom to mám? Nepotrebuješ baterku? Si jak si ma si zobral skade? Ja neviem, to som našiel. Asi si berem. Prečo mi... Nie! Prečo mi vedneš baterky? Pomôžem. Tu ich bolo 6. Sú tu 3. Už je iba jedna. Nie! Marek? Rado. Marek? Zabil? Prečo? Ja som ju zabil, hej? Čo to je? Čo to bolo? Prečo ty ju zabil? Kurva, teraz mi kiko z brokovnicu, nás vyjebe obidva. Tak ty ju zabiješ a budeš to hádzať na mňa, hej? Ja som ho nezabil, čakaj tam bol prvý. Ja som tam došla a prišiel zárovno s tebou. I played these games before. Dobre. Čo je? Poď sa pozrieme. Fakt? Nehovor. Ani som ticho. Haha, vík. Fakt? To je vlk. Koľko to má poschodí? Prečo sme na 12? Neviem, ale vieš si predstaviť bývať úplne hore? Každé ráno do školy zbehnú tieto schody, to by si 10 minút predtým vstávať len kvôli tomu, 10 minút dopredu ešte je len na schody. Dojde ti bus domov o 2:00 a ty budeš doma o 4:00. Lebo posraté schody. A si predstav kuriérovi, keby povie, že či ti to vyniese hore. On že OK, kľudne. Aha, naháňa ma balónik. Aha, tu je nejaký mŕtvolník. Aha, balónovník. To kam beží? Life is Roblox. Pomoc. Ja mám niečo v krku a strašne ma to sere. Tak to vyser. Ale mňa to sere v krku, nie krk v sere.